žiadam vás, aby ste začali rešpektovať Huga. Je členom rodiny. A čo to na mňa skúšaš? Chceš ma vyhodiť? To hovorí o prepúšťaní. Ty. Aké to je, keď si všetkým na smiech? Aj mne sa chystáte dať vyhacov? Nie, Giska. Však preto. Bola raz jedna škola. V nedeľu o 13:05 na Pluske.